Tak myslím, že z našej strany slušný vstup do zápasu, potom nás trošku pribrzdila penálta, kde sme vedeli, v čom je Komárno dobré a prepadla nám tá lopta za obranu. Na naše šťastie Juni ju chytil a potom si myslím, že už nás to pozbudilo trošku psychicky, mentálne. Super možno naopak išiel dole. Na druhej strane sme využili penáltu a od toho momentu myslím, že to bolo také dosť bojovné stretnutie. My sme ten zápas zvládli za 3 body po veľmi dlhej dobe. Naposledy sme vyhrali v auguste, takže sme veľmi radi za 3 body a naozaj musím naše mužstvo pochváliť. Chalani, čo už hrali v základnej zostave alebo tí striedajúci, tak robili presne to, čo sme od nich chceli. A samozrejme veľmi nás teší tá výhra. Ťažko sa mi hodnotí ten zápas, už 5. zápas po sebe, rovnaký scenár. Ja si myslím, že vstup do zápasu bol taký opatrný z našej strany. Samozrejme, nechceli sme to otvoriť, lebo vedeli sme, že súper po tých breakových situáciách je nebezpečný. A my sme čakali na svoju šancu, prišla penálta a hráč, ktorý na jeseň všetky premieňal, teraz nedal. Určite by to bol iný zápas, keby sme išli do odvedenia a mohli by sme naďalej hrať tú našu hru. Potom za 10 minút penálta proti nám, super to dal a my sme potom už tam sme hrali aj kľúčovi, to už tam chýbala tá finálna fáza, tam v tej 16. väčší dôraz. Do druhého počasu sme išli s tým, že ten zápas otočíme, dali sme tam potom čerstvých hráčov, ofenzívnych hráčov, ale tá finálna fáza nevyzerala dobre a potom samozrejme super. Po breakovej situácii dal druhý gól a gratulujem súperovi a my sme sa dostali do takej situácie, do ktorej sme sa nechceli dostať a určite treba aby sme si pondelok sadli a povedali niektoré veci, lebo niektoré veci sa mi nepáčili. Určite a budem to s vedením riešiť. Pán tréner, ja by som sa opýtal možno práve na tú Šmejlovú penáltu, že ten spôsob zakončenia, ktorý zvolil, že možno keby to viete okomentovať, že... Tak včera na tréningu asi z 5, tak to dal do stredu balén 5 bez problémov a teraz to, keby tá lopta išla možno 20 cm vyššie, tak to nechytí. Tak vždy je to o tom, Šmejl na jeseň 98 tu dá proti Podbrezovej gól, takže že to je o hlavách, dneska to nedal, samozrejme mali sme dostatok času na to, aby sme dali z hry, ale ako som povedal, určite to bol zlomový moment, keby sme išli do vedenia, by ten zápas vyzeral ináč. Bohužiaľ nedal, takže musíme sa s tým naučiť žiť. Ešte doplňujúca otázka, že v takýchto momentoch, takto dôležitých zápasoch, že či to možno není najlepšie, možno tam priamo napáliť tú loptu a boli tento panenkovský spôsob? Samozrejme, mohol to riešiť ináč. Na jeseň to riešil, že buď dal doľava doprava, už samozrejme, keď súperi sa na to pripravujú, vedia, že kde to kope a možno preto to chcel dať do stredu. Dneska to nevyšlo, tak to je smola pre nás, niekde sme tu šťastne urazili. Liga ešte nie je stratená, v podstate zostávajú ešte 3 kola do konca, tak možno ako namotivovať tú kabínu, aby sa možno zopreli a ešte dobojovali? Tak vždy som hovoril, že to všetko máme vo vlastných rukách, teraz už to nemáme, takže možno chlapcov to padne tá ťarcha a budú hrať uvoľnenejšie, lebo si myslím, že zase mužstvo šlape, už 5 zápasov po sebe sme prehrali, ale ja si myslím, že ani v jednom zápase sme neboli horším mužstvom a čo stále opakujem, chýbajú nám góly. Takže a keď nedávate góly, tak nemôžete vyhrávať zápasy. Pán tréner, vy už druhý rok vlastne hráte bez domáceho prostredia. Aký je toto možno faktor v tej situácii, do ktorej sa to dostane? Tak prakticky tretí rok cestujeme a nemáme vlastné risko. Kto to zažil, vie, že chýba tam impuls od divákov, lebo keby sme ten zápas dneska hrali, možno Komárne by tam bolo možno 2,5-3 tisíc divákov, určite by sa to vyzeralo ináč. A je to únavné. Hovoríme tu už pár týždňov, mesiacov. Nie je to jednoduché, že nehrávame doma, samozrejme to nie je výhovorka, ale určite to aj vidím na tých mojich hráčov, že ťažko už im hovoriť, že motivovať, že chalani, tak vidíte, už ten štadión je prakticky hotový, ale stále sme tu, cestujeme na domáci zápas hodinu a pol. Niektorí súperi sú tu skoro ako my, takže nie je to jednoduché a práve aj dnes som videl, že niektorí hráči nemali čisté hlavy.
Skalica zase vyhrala druhý zápas po sebe. Dá sa povedať, že tá forma graduje v ten najvhodnejší čas? To uvidíme na konci, ako my sme naozaj radi za tie body. Prakticky tretí zápas po sebe sme bodovali, teraz máme plus 4 zvonka, čo je super, ale ešte sme nič nedosiahli, takže sú pred nami 3 ďalšie zápasy, ťažké zápasy a my dneska sa môžeme trošku potešiť, ale naozaj nečaká nás nič ľahké a ešte nič nemáme v suchu, takže vážime si tie 3 body. Prišli po veľmi dlhej dobe, keďže Skalica naposledy vyhrala asi v auguste vonku, takže prišlo to v pravý čas a verím teda, že tú formu sme načasovali tak, aby nám vydržala do konca sezóny. Tento realizačný tým váš je už nejaký čas pri množstve. Začínate mať pocit, že už si to sadá nejakým spôsobom? Tak ono je to futbal, ako súhlasím aj s trénerom, viem možno čo prežíva, lebo niekedy môžete robiť maximum a nejde to, ale naozaj teraz snažíme sa každý deň presvedčať tých hráčov, že sa to dá, že to máme vo svojich rukách a proste samozrejme dať im nejaký návod na to, ako to dosiahnuť. To, či si to sadá, samozrejme máme z 3 zápasov 7 bodov, čo je super, ale ako hovorím, čakajú nás ďalšie 3 veľmi ťažké zápasy a ja verím tomu, že minimálne tým prístupom zopakujeme takýto výkon ako dnes, lebo naozaj možno to nebolo kolahodiaci futbal, ale pre nás veľmi, veľmi účelný a mohli ste vidieť, bolo tam neskutočne veľa súbojov, naši hráči to dokázali uskákať aj proti fyzickejšiemu súperovi. Tak ako som hovoril, veľmi dobre nastúpili aj striedajúci hráči, čiže to mužstvo, poviem tak, že uverilo tomu, že sa to dá zvládnuť a my musíme pokračovať len po tejto ceste. Čakajú nás ešte 3 týždne, takže veríme, že to zvládneme. Vy ste mali relatívne veľkú stratu aj za Komárom, aj za Prešovom, už ste ich dobehli a predbehli. Aj taký dobrý psychický impuls pred tým záberom? Súhlasím, myslím si, že môže to byť impuls, ale ako hovorím, nemôžeme sa uspokojiť, lebo ešte sme naozaj nič nedosiahli. Súhlasím s tým, že možno 5-6 týždňov dozadu sme stratili 5 bodov na predposledného, dnes sme 10, takže tešíme sa z toho, ale 3 zápasy môže sa povedať, že to je málo, ale je to ešte strašne veľa, takže je dôležité, že to máme vo svojich rukách, máme 2 domáce zápasy, takže verím tomu, že budeme pokračovať či už prístupom, či už nasadením, či už nejakou obetavosťou po tejto ceste a verím, že tú Ligu pre Skalicu zachránime.